práve vyšla správa, že šéf tímu Očistec, pán Ďurka, bol menovaný za šéfa NAKA a vyšetrovateľ Čurila bol menovaný ako zástupca NAKA. Viete, ako mňa už u nás sladom na to, čo sa deje v štáte, že v úrade prezidenta je podvodne zapísaná osoba do komory advokátov, že predsedom parlamentu je dealer drog, plagiátor, že predseda, teda minister financií, bývalý premiér, hej, je plagiátor, minister školstva je plagiátor. Tak prekvapí ma to, že na čele takých pozícií v policajnom zbore vysokých sa dostane trestne stíhaná osoba, jedna, druhá, keď, lebo neviem o tom, že by trestné stíhanie bolo zrušené. Hej. Čiže v tomto smere už túto deformáciu môže pretromfnúť zrejme pani Koliková, ktorá vymenuje Černáka za generálneho riaditeľa väznice.